Transparentnosť mesta. Transparentnosť mesta nemôže byť len frázou. Transparentné mesto musí naozaj fungovať ako transparentné mesto. Ako by som to zariadil ja? Poprvé, priestory úradu by boli monitorované kamerovým systémom. To znamená, že občan, ak má záujem, tak si na webovej stránke mesta pozrie, čo naozaj tí úradníci robia. Napríklad nie je možné, aby úradník sedel za zatvorenými dverami, pil kávu alebo sa hral na počítači hry. Veď tie dvere musia byť presklené, aby ten človek, ktorý príde, aby videl, čo tí ľudia robia. Či sa naozaj venujú svojej práci, alebo len zneužívajú pracovný čas na svoje osobné aktivity. Tak toto fungovať nemôže, že príde pani na úrad a povie, na sídlisku 1 nemáme chodníky, je to zlé. A oni povedia, však pani, to čo sa sťažujete, veď ministri nechodia po sídlisku, ale chodia po námestí a námestie máme pekné. Takto má fungovať mesto, takto sa máme správať k občanom. Po druhé, zaviedol by som elektronické referendum. A to elektronické referendum by bolo záväzné pre primátora, svojím spôsobom ako informácia aj pre poslancov. Pred každým mestským zastupiteľstvom by každý bod bol prezentovaný tak, aby poslanci pochopili, že sú tam pre ľudí, že ľudia to chcú. Že oni v tom elektronickom referende rozhodli, že chcú to ihrisko tu, že ten chodník chcú opraviť tu, že je niekde havarijný stav. Poslanci nesmú byť lobisti, poslanci majú pracovať pre ľudí. A nesmú lobovať za svoje zápasnícke kluby, volejbalové kluby, futbalové kluby. Takisto futbalový klub, veď to je obeť pána primátora. Prečo tie dotácie nerozdielal vtedy, keď ich potrebujú, ale držia do poslednej chvíle, vtedy, keď sú voľby? Prečo riešia posledné mestské zastupiteľstvo a riešia to takým spôsobom, že teraz dajú peniaze futbalistov? Prečo im nedali predtým? Ja to považujem za zneužívanie v čase volieb. Takto transparentné mesto nefunguje. Proste musíme sa všetci k tomu postaviť reálne a pozrieť sa na to, ako naozaj to je. Dať tomu šancu, aby to mesto fungovalo naozaj tak, ako má. Tak, aby boli všetci spokojní a nielen jednotlivé lobistické skupiny.